Darte Gallery v Nižnom Hrušove pozýva na výstavu ďalšieho autora súčasného umenia s názvom Tatranské zákutia Ľudmily Hinkovej. Ľudmila Hinková síce pochádzala z Česka a aj výtvarné umenie vyštudovala u profesora Jakuba Obrovského na Pražskej akadémii, ale celý svoj život zasvetila vlastne Vysokým Tatrám. Milovala hory a Tatry jej učarovali natoľko, že tu ostala natrvalo. Slovenský spolok výtvarných umelcov Marold ju prijal dokonca za svoju členku. Taktiež tatranský horolezecký klub James ju zobral pod svoje krídla, vďaka čomu sa dostala s jeho členmi aj na nedostupné miesta našich veľhôr. A tieto jedinečné pohľady zachytávala aj na svojich obrazoch. V 80. rokoch odišla do Prahy, kde urobila veľkolepú výstavu. V roku 1988 však nečakane zomrela a jej tvorba ostala odložená v depozite rodiny. Dnes Darte Gallery v Nižnom Hrušove sprístupňuje výstavnú kolekciu tejto mimoriadne talentovanej umelkyne s názvom Tatranské zákutia Ľudmily Hinkovej. Výstava je predajná a potrvá do 29. apríla 2024. Ucelenú zbierku autorky vyše 150 obrazov s motivom Tatier ponúkne Darte unblock na svojej aukcii umenia online už 19.4.2024 na našom webe www.dartesro.sk.